pokladáte váš život a splnenie vašich snov? Doterajšie možnosti, ktoré si získali, či z časti pokrylo naplnenie vašich snov a túžob? Človek je tvor, možnože nevďačný, možnože je taký, ako poznáte aj vy, že keď niečo má, tak chcel by aj viacej. Ja si myslím, že tak ako žijem, to čo ako mám, mi úplne stačí ku šťastiu, nepotrebujem nejako doplňať si to šťastie nejakými majetkami alebo nejakými výkrikmi, ja neviem, nejaké módy a tak ďalej. Takže ja si myslím, že treba ostať kde si v strede, moc nevyskakovať a samozrejme nerad by som bol zase kde si na tom dne. Takže mám si čo obliec, mám čo zjesť, mám nejaké vyžitie, či už to kultúrne, športové a tak ďalej. Takže ja by som chcel ostať tam, kde som. Taký spokojný život. Tak ako. Dá sa oveľa viacej, by som povedal, akože žiť ten život. To znamená, že dá sa cestovať, ja neviem, po svete. Nechodím nejak na dovolenky, pretože toho času je tak málo. A je isté aj chybou, že si ju možno, že neviem aj naplánovať, pretože keď ju nenaplánujete, tak len odkladáte. A zrazu zistíte, že rok je za vami a ja som na dovolenke nebol. A boli ste niekde najbližšie na nejaké dovolenke? Nebol som. Čo som vo funkcii, ako tak dovolenku som vyslovene čerpal po nejakých 2-3 dňoch, možno, že bol aj nejaký týždeň. Znovu, je to moja chyba obrovská, pretože pociťujem, že na tú dovolenku treba ísť mimo mesta, mimo región, zmeniť prostredie a minimálne na tých 10-14 dní. Ináč to nemá efekt. Aby si tam organizmus aj oddychol. Pretože keď som doma, oni tí ľudia vždy zistia, že som doma a každý, kto príde... Takže telefón vám vyzvania každú chvíľu. Či telefónom alebo osobne si myslia, teda však to len oni. No a koľkokrát sa človek musí niekedy aj zasmiať, aj niekedy trošku aj nasrediť, že to mohlo počkať. Uh-huh. Ale tí ľudia ako sú takí, že oni to chcú hneď. Problém všetko mať naraz. Tak riešiť okamžite, keď sa dá, ako je to také bežné, ľudské, takže tí ľudia viac menej ako neodkladajú, by som povedal, svoje požiadavky na toho primátora a ja im to nezazlievam, ako je to moja chyba, mám odísť na 2 týždne a jednoducho regenerovať tak, aby som bol dostupný ozaj v tých najnevyhnutnejších situáciách, pretože každý je nahraditeľný a myslím si, že tá dovolenka je na to, aby sa využívala na zotavenie a nie na čerpanie nejakých, by som povedal, krátkodobých nejakých úloh, či už domácich, alebo nejakých ešte tých pracovných, alebo jak mám povedať. No. Tak určite taký dlhodobejší pobyt niekde by vám veľmi prospel, aby ste si trošku oddychli a zregenerovali svoje sily na ďalšie pôsobenie, na ďalšiu prácu. Ja by som to doprial každému, nielen sebe, pretože človek sa opotrebováva, jednoducho možno to ani neuvedomuje a si to uvedomí až vtedy, keď sa to telo nejako naštrbí, to zdravie, a vtedy je už neskoro. Ako, takže myslím si, že mal by som sa napraviť a mal by som ozaj teda pozerať aj na to, aby človek nejako v predstihu alebo teda podľa možnosti regeneroval to svoje zdravie a nejako si ho budoval, chránil, pretože ako vravím, mám kolegov, mám kamarátov, ktorí teda už majú to zdravie podlomené a oni si to už uvedomili a ja si to ešte neuvedomujem, ale chcel by som sa toho vystrihať a jednoducho ono treba na tie dovolenky chodiť tak, ako sa má. Také regeneračné. Tie regeneračné pásu. Čo by si chceli odkázať našim divákom? Rozprávame o zdraví, takže ja by som im predovšetkým popral pevného a skutočne pevného zdravia. No a samozrejme, nechcem byť nejaký frázovitý, ale je to o tých úspechoch, je to o tom šťastí. Človek, keď má úspechy a zdravie a šťastie, tak myslím, že ten človek je potom aj spokojný. Potom vie oveľa lepšie komunikovať medzi sebou, nie je nervózny, je prajný tým pádom. A dá sa povedať, že takíto ľudia pozitívni by mali byť v našom meste, malo by ich byť čo najviac a potom aj to mesto bude pozitívne, aj sa tu bude dobre žiť, aj jednoducho bude radosť komunikovať s tými ľuďmi.
A žijeme len jeden život, takže... Takže buďte zdraví, buďte šťastní a majte sa radi. Dovoľte, aby som sa vám srdečne poďakovala za to, že ste prišli ku nám do tejto diskusnej relácie. Chcela by som vám popriať veľa síl do vašej práce, do vašej primátorskej práce, aby vás naozaj tá odhodlanosť a to pozitívne nasadenie neopúšťalo. A vám, milí diváci, ďakujem za vašu pozornosť.